Tma, les a on. Človek by si nemyslel, že je v jame taká tma. Keby som bol vedel, kúpil by som si petrolejku. No ešte, že mi Jano včera vrátil tú lopatu. Človek nikdy nevie, kedy zase treba niekoho zahrabať. Teraz ticho, musím byť nenápadný. Kto to stále hovorí? Zase ja. Je tam niekto? Ja. Kto ja? Veď, ja. Veď, ale ja som tu. Chceš ma oklamať? Chceš kopať ďalší hrob pre seba? Á, drsný Johnny, to si ty? Ako dobre, že ideš. Hej, a nesiem ti... Po silu? Kde tam, veď? Jeho. To je on? Taký dlhý? Ja som kopal pre menšieho. Hnevam sa na seba. Do frasa, musíš uznať, že hnevať na mňa sa nedá. Som ti predsa vravel, že má dlhé nohy. Ale že až po zem, to som nečakal. Tak ho tam natlačíme. Dobre, ale pomôž mi s ním. Počkaj. Najprv daj dolu ten igelit. Chyť ho za nohy. A na 3. 1, 2. Prečo si ho pustil? Ja som vždy krok pred tebou. Teraz mu trčia nohy. Tak ho skúsme vyzuť. Aha, Adidasy. Ty som vždy chcel. Ale aj tak stále trčia. To nevadí. Nasadíme stromčeky. Daj sem tú baterku. Je tu tma ako v hrobe. Veď je to hrob. Je frajer. Len tak mimochodom, je to riadne hovedo. Ako si ho tu dostal? No ale náhodou mi vošiel do kufra. Skutočne? To som si nikdy nemyslel, že bývajú ľudia takí sprostí. To nerieš. My s tým nič nenarobíme. Predsa len, chudáčisko. Pozri, aký je dobitý. Tento musel mať ťažké. Tak čo si mu teda urobil? Neveril by si. Prídem do krčmy. Sadnem si k stolu chrbtom k dverám. Vyberiem chlieb, slaninu a nôž, že idem jesť. Nôž si opriem o stôl čepeľov hore. On otvorí dvere, potkne sa na prahu a napichne sa mi na nôž. A to sa opakovalo 8 krát. Toľké nešťastie. A nielen k šenku nedošiel. Určite umrel mŕtvy. Či smedný. Alebo čo ak chcel spáchať samovraždu? A možno to nebolo poprvýkrát. Čo myslíš? Koľkokrát už spáchal samovraždu? Samovražda. SRO uvádza príručka na spáchanie samovraždy. Pre tých, ktorí veria, že všetko dobre dopadne. Prilepte si na hlavu dynamit a zapálte ho. Potom stačí len dúfať, že to nebuchne. Pre tých, ktorí chcú dať o sebe vedieť. Ukradnite lietadlo, čím väčšie, tým lepšie a pokúste sa pristať na 5. poschodí 10-poschodovej budovy. Pre tých, ktorí chcú spáchať viac. Postupujte podľa návodu pre tých, ktorí veria, že všetko dobre dopadne. Uskutočnite to ale v autobuse plnom ľudí. Pre nerozhodných. Stačí si vybrať. Pre tých, ktorí robia všetko podľa návodu. Nech si prečítajú tento návod. Pre nenápadných. 1 gram kyanidu je pre 2 akorát. Samovražda. Pre všetkých, ktorí čakali od života viac. Čo to bolo? Ale zase len nejaká reklama. Počuješ? Rýchlo do jamy. Posuň ho, skrč mu nohy. Au! Netlač sa na mňa. To som nebol ja, to on. Veď sa ho spýtaj. On je mŕtvy, ty debil. Mám plán. Budeme robiť ozvenu. Ticho, už sú tu. Chlapi, za mnou! Boli niekde tu! Zrejme to už nie sú. Možno išli do lesa. Možno išli do lesa. Možno išli do lesa. Aha, tam ďalej je jama. Ďalej je jama. Ďalej je jama. Choď sa tam pozrieť. Možno išli do lesa. Možno išli do lesa. Tak tam poďme. Stôl je čistý.
Nemám taký pocit, Johnny. To si nemusel. Ty si debil. To sa asi náš priateľ pomaly rozkladá. Radšej ho zahrabme. Podaj mi ruku. Idem hore. Z dôvodu technickej poruchy sa vysielanie prerušuje. Za vyskytnutý problém sa ospravedlňujeme.